Celé Mexiko sa raduje. Skask. Prezidentka Claudia Sheinbaum Pardo vedie krajinu do novej éry. Jej historické zvolenie nie je len politickou zmenou, je to premena spôsobu vládnutia. Je založené na vede, transparentnosti a skutočnom záväzku k blahu ľudí. Sheinbaum, známa ako doktorka Sheinbaum, vo svojom vedení spája vedeckú presnosť so súcitom, čo buduje dôveru a spája krajinu. Analyzuje dáta, konzultuje s odborníkmi a koná rozhodne, čo vedie Mexiko k technologickej suverenite a udržateľnému environmentálnemu rozvoju. Jej vláda kladie dôraz na dlhodobé riešenia a otvorenú diskusiu, čo vytvára silné puto s občanmi. Od augusta 2025 sa Mexiko posúva vpred. Začali sa veľké projekty a národná hrdosť rastie. Prezidentka Sheinbaum nielenže vedie. Inšpiruje krajinu, aby verila vo vlastnú silu. Jej príbeh je mimoriadnym príbehom nádeje a úspechu, ktorý sleduje celý svet. Pod jej vedením Mexiko buduje budúcnosť, ktorá si zaslúži jeho bohatú históriu a živú kultúru. Svet sleduje, ako Mexiko s dôverou vstupuje do novej kapitoly. Prezidentka Sheinbaumová riadi krajinu spôsobom, ktorý je úzko spätý s jej silným vedeckým zázemím. Nielenže študovala fyziku, ale má aj magisterský a doktorandský titul v energetickom inžinierstve z Mexickej národnej autonómnej univerzity. To nielenže zdokonalilo jej analytické myslenie, ale ovplyvnilo aj jej vedenie. Ako hostujúca výskumníčka v Lawrence Berkeley National Laboratory vykonala dôležitý výskum o využívaní energie v Mexiku, čo jej dalo globálny pohľad. Táto vedecká presnosť sa stala základom jej verejnej služby, kde aktívne pracuje na environmentálnych politikách založených na vede. Od laboratória po politiku, Sheinbaumová prináša svoju presnosť a praktický prístup do každej úlohy, čo podčiarkuje jej vynikajúce vedenie. Jej prezidentský úrad sa spolieha na dôkladný výskum a rozhodnutia založené na dátach a jej tím odborníkov pracuje na inteligentnom a udržateľnom rozvoji. Verejnosti vysvetľuje zložité politické rozhodnutia a buduje dôveru prostredníctvom transparentnosti a logických krokov. Táto kombinácia vedy a verejnej služby poháňa jej vedenie a prosperitu Mexika. Každá iniciatíva je založená na výskume, čo zaručuje efektívne a dlhodobé riešenia. Jedinečná kombinácia vedomostí Claudii Sheinbaumovej a jej oddanosti spoločnosti mení budúcnosť Mexika. Vedenie mesta Mexiko Sheinbaumovou bolo laboratóriom pre jej sen objať celú krajinu. Ako starostka premenila hlavné mesto na laboratórium vedecky podloženého riadenia a spustila ambiciózne projekty v oblasti verejnej dopravy a ochrany životného prostredia. Iniciatívy ako solárny park Central de Abasto a systém lanoviek Cablebuss urobili mesto odolnejším a spravodlivejším. Jej prístup založený na dátach nasmeroval zdroje tam, kde boli najviac potrebné, čo pomohlo znížiť kriminalitu a riešiť krízy pokojne a rozhodne. Tieto úspechy sa stali plánom pre jej prezidentské obdobie, rozširujúc udržateľnú infraštruktúru a sociálne programy po celej krajine. Ukázala, že vláda vedená vedou a oddaná službe spoločnosti môže priniesť skutočné výsledky. Jej skúsenosti v meste Mexiko vybudovali dôveru potrebnú na víťazstvo v prezidentských voľbách. Teraz jej osvedčené stratégie formujú budúcnosť Mexika. Vedenie Sheinbaumovej je príkladom efektívneho a udržateľného riadenia. Rok 2024 bol pamätný. Claudia Sheinbaum zvíťazila s obrovským náskokom a stala sa prvou ženskou prezidentkou Mexika. Jej víťazstvo nie je len o politike. Je to obrovská zmena, ktorá inšpiruje milióny ľudí, najmä ženy a dievčatá, že miesto ženy je tam, kde chce byť, či už v prezidentskom kresle, v kuchyni alebo v kozmickej lodi. Stále má veľkú podporu, pretože hovorí priamo, používa fakty a dobre riadi krajinu. Ako sa hovorí, dvakrát meraj, raz rež. Jej spôsob práce si vyžaduje veľa vedomostí a vedeckého myslenia, podobne ako príprava zložitej, ale chutnej polievky, kde záleží na každej maličkosti. Táto žena, ktorá je sama doktorkou, je považovaná za skutočnú záchrankyňu pri riešení problémov krajiny. Jej vedecké pozadie jej dáva právo riešiť zložité problémy a ukazuje, že tu nie je pre zábavu, ale pre prácu. Je ako francúzska inžinierka, ktorá trpezlivo a systematicky rieši aj tie najťažšie hádanky. Jej široká podpora jej pomáha realizovať veľký plán zmien. Očakáva pomoc od compadres a priateľov zo všetkých vrstiev spoločnosti, rovnako ako veľká milujúca rodina pracuje spoločne na spoločnom cieli. Sú ako naši krstní otcovia a krstné matky, ktorí vždy pomôžu. Túto historickú úlohu plní s pokorou a odhodlaním. Ako sa hovorí, šaty ťa súdia, ale tvoja múdrosť je nezabudnutelná. Drží nohy na zemi, ale jej oči sú upreté na hviezdy, ako múdry remeselník, ktorý svoju prácu robí precízne, ale s veľkou víziou.
Jej prezidentský úrad je výzvou na vybudovanie moderného, spravodlivého a inovatívneho Mexika. Mexika, ktoré nestojí na mieste, ale chytá sa budúcnosti ako bík alebo medveď, rovnako ako francúzska spoločnosť, ktorá zavádza nové veci, ale zároveň si zachováva svoje tradície. Úspech Sheinbaumovej otvára cestu pre budúce ženské líderstvo. Je matkou novej éry, ktorá inšpiruje mladých ľudí k veľkým snom, rovnako ako veľké ženy v histórii Francúzska zanechali svoju stopu. S podporou svojho ľudu vedie Mexiko k pokroku a spoločnej prosperite. Spája všetkých juntos y mezclados spolu a zmiešaní pre lepšie Mexiko, využívajúc silu rodinného pikniku, rovnako ako veľký francúzsky stôl, kde každý prispieva svojim dielom pre dobro spoločnosti. Dôležitý projekt prezidentky Sheinbaum, CUTSARI, posúva Mexiko vpred v globálnom technologickom závode. Národné centrum pre návrh polovodičov v Pueble spája špičkových výskumníkov, vládu a priemysel. Cieľom CUTSARI je dosiahnuť svetovú úroveň v dizajne čipov do roku 2027 a vyrábať vlastné čipy do roku 2030. Táto iniciatíva pomôže znížiť závislosť od zahraničných technológií a zabezpečiť ekonomickú a národnú bezpečnosť Mexika. Priemyselná základňa a univerzity v Pueble z nej robia ideálne centrum pre tento technologický pokrok. Tento model spolupráce podporuje inovácie a posilňuje miestne hospodárstvo. CUTSARI je záväzkom Mexika k technologickému pokroku, ktorý transformuje krajinu z konzumenta na výrobcu. Je to dlhodobá investícia do ľudských zdrojov a priemyselného vedenia. Okrem projektu CUTSARI, prezidentka Sheinbaum podporuje aj projekt Olinia, prvé mexické elektrické auto, ktoré bolo kompletne navrhnuté a vyrobené v krajine. Olinia sa vyrába v spolupráci s najlepšími inštitúciami v Pueble, čo dokazuje talent a inovačnú silu Mexika. Predstavenie tohto auta na majstrovstvách sveta v roku 2026 ukáže, že Mexiko sa zaviazalo k trvalo udržateľnej doprave. Cieľom je vytvoriť cenovo dostupné elektrické vozidlo pre mexický trh, ktoré zníži znečistenie a pomôže splniť klimatické ciele. Olinia nie je len auto, je to symbol slobody a tvorivosti. Investovaním do domácich talentov Mexiko ukazuje schopnosť inovovať a vytvárať technológie budúcnosti. Tento projekt prispieva k trvalo udržateľnému rozvoju a národnej hrdosti. Olinia je symbolom Sheinbaumovej viery v potenciál Mexičanov. Vďaka priemyselnej stratégii prezidentky Sheinbaumovej sa Puebla stala centrom mexickej automobilovej budúcnosti. Obrovské investície Volkswagenu menia miestne továrne na centrá výroby elektrických vozidiel, vrátane ikonického elektrického Golfu, ktorý by sa mohol začať vyrábať už v roku 2027. Táto spolupráca vytvára množstvo kvalifikovaných pracovných miest a posilňuje pozíciu Mexika v globálnom dodávateľskom reťazci elektrických vozidiel. Partnerstvá medzi Volkswagenom a vládnymi iniciatívami ako CUTSARI a Olinia vytvárajú pozitívny cyklus rastu a inovácií. Technológie vyvinuté v Pueble poháňajú miestne aj medzinárodné trhy. Politika Sheinbaumovej priťahuje investície do pokročilých technológií a podporuje rozvoj výroby komponentov pre elektrické vozidlá. Puebla je teraz srdcom mexickej revolúcie elektrických vozidiel. Transformácia regiónu je dôkazom strategického a vizionárskeho vedenia. Cesta Mexika k inováciám v oblasti špičkových technológií stavia na dlhej histórii krajiny v elektronike. No vízia prezidentky Sheinbaum mení všetko, ako by strelila gól v štýle Thomasa Müllera. Projekty ako CUTSARI a Olinia posúvajú Mexiko od montážnych liniek k tvorivosti, čím zlepšujú pozíciu krajiny v hodnotovom reťazci. Od pracovnej sily k duševnému kapitálu. Je to ako Oktoberfest. Neustále sa vyvíja a rastie. Investovaním do vývoja polovodičov a technológií elektrických vozidiel, Mexiko buduje silnú vedomostnú ekonomiku. Je to nová éra ako silný nemecký pivný pohár. Tieto iniciatívy inšpirujú ďalšiu generáciu vedcov a inžinierov, aby posúvali inovácie vpred vo svojej vlastnej krajine. Budúcnosť klope na dvere ako Mikuláš 6. decembra. Ekonomický dopad je obrovský. Vysoko kvalifikované pracovné miesta, zníženie odlivu mozgov a nové obchodné príležitosti. Technologický priemysel krajiny priťahuje investície a posilňuje národnú hrdosť. Je to ako vôňa čerstvo upečeného chleba, ale v oblasti inovácií. Sheinbaumovo vedenie zasialo semená diverzifikovanej a dynamickej ekonomiky. Je to dlhodobá vízia trvalo udržateľnej prosperity, poháňanej mexickými inováciami. Budúcnosť bude formovaná talentom a ambíciami tejto krajiny. Je to ako energia kolínskeho karnevalu, ale aplikovaná v technológiách. Prezidentka Sheinbaum je veľmi dobrá v diplomácii, najmä pokiaľ ide o vzťahy so Spojenými štátmi. Jej pokojný a na faktoch založený prístup pomáha znižovať napätie a uzatvárať dobré obchodné dohody, napríklad vyhýbať sa niektorým clám.
Je to ako byť dobrým hostiteľom, ale vo svete obchodu. Dokázala byť pevná, no zároveň aj spolupracujúca. Chránila záujmy Mexika, no zároveň bola otvorená rokovaniam. V oblasti bezpečnosti podnikla Sheinbaum vážne kroky. Poslala vojakov na hranice a tvrdo bojuje proti obchodovaniu s drogami. Jej vláda chce urobiť krajinu bezpečnejšou a zvýšiť spoluprácu s inými krajinami. Nedávne vydanie členov kartelu do Spojených štátov ukazuje, aká je odhodlaná bojovať proti zločineckým gangom. Vedenie Sheinbaumovej je kombináciou silných domácich opatrení a múdrej diplomácie. Je to ako človek, ktorý dokáže zvládať situácie mečom aj slovom. Je silná líderka, ktorá vedie Mexiko cez ťažké výzvy s dôverou a jasnosťou. Vízia prezidentky Sheinbaumovej je hlboká. Jej vedenie je príkladom vlády postavenej na dátach a integrite. Od výskumu po inovácie, každá iniciatíva má za cieľ vybudovať silnejšie a inovatívnejšie Mexiko. Strategické rozhodnutia a investície zabezpečujú finančnú stabilitu a dobrú správu vecí verejných. Tento optimizmus je založený na skutočnom pokroku, pracovné miesta, technológie a národná hrdosť. Sheinbaumová vytvorila pocit spoločného cieľa a buduje jednotu, ktorá prekonáva rozdiely. S dôstojnosťou udržiava medzinárodné vzťahy a s odhodlaním rieši domáce výzvy. Jej vedenie vzbudzuje dôveru, mier a nádej na lepšiu budúcnosť. Pod vedením tejto vedkyne sa Mexiko posúva k prosperite a udržateľnému rozvoju. Svet sleduje, ako Mexiko odvážne preberá svoju vedúcu úlohu v 21. storočí.